Dobrý deň diváci, dneska vás vítam u nového videa. Všimli ste si, dneska hráme Steel a Brainrot. Som v mojej baseке, teraz držím baseballku. Zamknem si ju, ale aj tak tam nič nemám, takže na čo mi to bude? Proste len tak zo srandy. Aha, vlastne ja nemám druhé podlažie. Ježiši, boneka Ambalabu a patapim. Tam má niekto trojposchodov, takže to by sa mu možno aj hodilo. Foto. Haha. Takže by som mohol zohnať niekde boneka Ambalabu. Tento tu má akože dal dobré veci, ale teraz si to hneď pred ňou zabrel, tak... Ešte ma slapol, no jasné. Henten nemá nič v bejske, on má asi ani jeden rebier nemá. Tak, ja aspoň tu mám proste... Ja mám len bilanger. Boneka Ambalabu, yes. Boneka Ambalabu. Konečne. A ty čo chceš? Za to ťa pacnem, že si išiel ku mne. Čo chceš? Čo chceš odo mňa? Nechám ťa tak. Aj tak si núbe, lebo nemáš nič. Bombardíro krokodíl. To musím vyhrať. Dobre, to možno ani nevyhrajem, ja neviem. Kúpim si ho ešte. A potom to už nechám tak. Ešte už mi to je na prd. Už si idem robiť svoje veci. Takže čakám na patapima, kedy sa spawne. Pero kelo lemon kelo, pipi kiwi, cappuccino assassino, nubini pizzanini má tento. Pipi kiwi. Možno Steel nemá nubini pizzanini. Možno v tomto videu, lebo nepáčilo sa mi to moc, jak priniesol. Lionel Cactus Eli. Tak toho si možno aj kúpim. Lebo bolo by to akože dobré. A ty čo chceš? Ja ťa pacnem. Ne, ty mi ho nezobereš. Tak. Zamknem si bejsku. Dúfam, že sa niekedy spawne aj patapim. Salamino penguino, ty mi daj, vieš čo? Vieš čo si prosím? Patapima. Yes! Kupujem. Chod do môjho, ja si ho budem pre istotu aj ochraňovať. Dobre, mám ho. Teraz Rebirth. A teraz Trulimero Truličina. Áno, poď ku mne. No čo, to si až potom niekedy kúpim. Niekedy aj až potom si to kúpim. Teba sa mi nechce. A veľká Dini Gufo. Možno, vieš čo? Stýlnem mu nubiny pizzanini. Proste... Cappuccino assassino. To čo mala? Trojposchodovú bejsku, ja som si aspoň kúpil cappuccino assassino. 0 peňazí. Nechcem mať 0 peňazí, ale tam je šimpanzíny, bananiny, ktorého potrebujem na Rebirth. Ale nemám na ňu peniaze. Vieš čo, už som si to rozmyslel, keď príde Trulimero Truličina, už ho hneď kúpim. Daj mi Trulimero Truličina. Vieš čo? A ja mu stilnem nubiny pizzanini. Pome. Ideme. No, a držal som nubiny pizzanini. Dobre. Takže na začiatku ste si mohli všimnúť, že som mal 44 bilión. Ale na čo vlastne chodí?
Brr, brr, patapím, tralalero, tralala. Brr, brr, patapím, tralalero, tralala. Aspoň tu mám tu nubiny pizzany, nie a cappuccino assassino. Kedy 3 pipikivy za sebou a ta sahur potom. Bavrito Bondito prišiel. Aj cappuccino assassino. Daj mi Trulli Mero Trullicina. Keby som tak mal v indexe nejakého Brain Rot Goda alebo Secreta. Cappuccino assassino. Jej. Cappuccino assassino. Tam tí typkovia majú ale veľké bejsky. Ostatné brainroty si nevšímam. A to nubiny pizza nevypredám, lebo na čo mi to je. Dobre, takže cappuccino assassino, kúpim si. Ale najskôr si zoberiem jeden lebo som mal... A teraz už mám na cappuccino assassino. A ty čo tu pobehuješ? Ty máš peniaze odkiaľ? Takže... Ja som skončil. Aha, že som si kúpil... Help me, ja ti nič nedám, ja ti nepomôžem, ja ti nedám cappuccino assassino. Jaj, balerina cappuccino, ja nemám na teba peniaze, takže sorry, ináč by som si ho kúpil. Ale kúpil som si Lionelli Cactus Ellie. To je jediná legendary, ktorá bola v tomto videu. A potom iba Epic a Rare. Že tento tu píše správy, že či mu niekto nedá Brain Rot Goda alebo niečo také. By tak prišlo Trulli Mero Trullicina. Za niekoľko málo sa mi odomýka bejska, takže si ju pôjdem radšej zamknúť. Možno si aj povyberám peniaze, aby som mal niečo. 31k. Kedy príde Trulli Mero Trullicina? Tu by som akože fakt chcel. To by bolo dobré, keby som mal. Ty kokos tom... Ale on si to zamkol. Bombini kuziny, to by som chcel. Aj to Borbaloli Bombardino. No. Takže patapima som potreboval na ten rebírt a teraz sa furt spawnuje. To není možné. Že furt sa spawnuje. Napríklad gold. Patapím. Ty kokozové, mám 31k, takže to by som mal mať na tú Gira, teda na tú Trulli Mero Trullicinu peniaze. Ty čo? Keby som mal teraz Brain Rot Goda, tak on mi ho tak ukradne, aj henten. Lebo dávajte si pozor na bacha na takých. Tí, ktorí majú trojposchodovú bejsku. Orka, tak to chcem. Ty ho považná slapnúť. No, kde je? A, tu je. Utekám sa screen do bejsky. Ty, vieš, nechám ti ho, keď chceš, tak help me. Yes, orka. Ešte to už ti nenechám. Ale no tak. Trullicina. Trulli Mero Trullicina. Trulli Mero Trullicina. Ale ja už nemám peniaze a tento... Ja v tomto videu už nezískam Trulli Mero Trullicinu, možno na budúce video. To už nedám. Nedám, proste. To je také ťažké. Za to ťa pacnem. No, teraz sa ukáž. Chceš fight?
Aha, minul. Aj s tvojim slapíkom. Takže zobral mi trojmeru trojčinu. Že si kúpil blueberryny oktopusiny. No, takže čakám na tú trulimeru truličinu. Asi už v tomto videu nepríde. Rino, toasterinu. Asi ten si ho kúpi. Vlastne ja mám odomku, to som si ani nevšimol. Takže. Tu hociaký brainroti, ale nie ten, ktorého potrebujem. Ani trulimero truličina. Dokonca. Keby som mal Cloner alebo Medusa Head. Aha, ty si tu, dobré. Možno by som ho chcel aj ukradnúť. Ten cheese. Larva frutorio. No, vyšlo preč. No, aký blok. To by som chcel. To by bolo aspoň také na mňa dobré. Keby som získal Lucky Block. Ma bombardino tripi, tropi, tropa, tripa, orkaleo, orkala. No. Lionelli, Cactuzelli. Rilili, Larila. Počkej, ne, ja mám o tom to znova výskum. To si to nejak nevšímam. A ty čo tu skúšaš? Obidvaja majú troje poschodov. Ja chcem, aby mi dali tráb a potom body swap potion. To je môj. Cappuccino Assassino. No ale čo sa dá robiť? Takže Cavallo Virtuoso, nemám money. Reset. Cavallo Virtuoso. Cavallo Virtuoso. A v teraz mám aspoň aj na šimpanzíny bananiny. Cavallo Virtuoso. Cavallo Virtuoso. Keby som tak mal Cloner. Cavallo Virtuoso. Cavallo Virtuoso. No. Takže. Chcel by som trúmel truličinu. Ale furt nechodí. To je vlastne taký problém. No. Tak čo sa dá robiť? Dal by som vyskočiť tam? No asi ne. To iba asi z gravitiku. Pero kelo, lemon kelo, ty mi daj truličinu. Vidíte? Kiwi. To mi nestačí, jak to hypopotamu. Vyberiem si od kapučína. Alebo idem tejto mašiny. No. Takže mám kapučino. A teraz ho dám do mašiny. Že, chceš ísť do mašiny? Áno? Tak choď. Poďme do mašiny. Prečo mi to vlastne tak... Dobre. Dovidenia diváci, dajte like, odber, koment, zvonček a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau!